Jo ľudia, takže rozhodol som sa, že toto video pre vás urobím špeciálnejšie a bude to v tom, že nebudem ničom špeciálne, len som sa rozhodol, že vám ukážem môj setup. Ak si potrebujete objednať tortu, budete mať odkaz na kontakt na môjho strýka dole v popise videa. Neváhajte, napíšte, ak je treba, on vám spraví. Takže nebudem zdržiavať a môžeme ísť rovno na to. Jo, takže sme pri mojej gamerskom rožku, hej. Takže začneme z hora, začneme od okna. Toto, dámy a páni, je reprák Fenda F380, tuším, ak sa nemýlim. Na každý z týchto produktov, až na ten jeden, k tomu sa dostanem potom, budete mať dole v popise videa, ak nezabudnem. Takže Fenda F380, neskutočne dobre hrá, hej, podsvietené tu sú ledky tak schované za týmto. Krásne basy, krásna kvalita zvuku. Takže, to máme repráky. Tam mám tlačiareň, ktorá je proste tlačiareň, obyčajná, typická HP, počkať, zaostríme som povedal, HP DeskJet Ink Advantage 2135. Dobre. Pardon. Takže toto je moja tlačiareň, ktorú používam. Na školu. Posúvame sa sem na to krásne miestečko. Sorry, zabudol som ešte tuto vzadu. Tu mám moju hernú beštiu, hej, fakt, počkať, posvietime. Herná beštia, hej, PS4 Slim, 1 terabajtové úložisko, plus ešte externý disk, tiež 1 TB. Tak, router vám hovoriť nebudem, to ani nemám šajnu, že čo je zač. Tu máme moje oči, dá sa povedať, že sú to moje oči, a to je monitor. Samsung nejaký, to vám nájdem a poviem a dám do popisku, má 27 palcov, ak sa nemýlim. A jo, takže to je môj monitor, nič extra na ňom, 60 Hz, proste typický obyčajný kancelársky monitor. Poďme sa posunúť na stôl. Takže, tu máme grafický tablet XP Pen, Design V2 by to malo byť, ak sa nemýlim. Samozrejme, tu mám moje grafické pero, robil som na tom logo, robil som na tom banner na môj YouTube channel. A ďalej už vám ani povedať neviem. Následovne tu môžete vidieť pekne ovládače. Mám, že toto je môj primárny, toto je sekundárny, počkať. Nie, toto je sekundárny a toto je na treťom mieste proste, lebo tento má driftstick a tento má driftstick plus ďalšie iné veci. Takže následne sa presúvame už na samotnú klávesnicu. Klávesnica, krásne pekne, značka Logitech. PlayStation 5 Logitech 213, ak sa nemýlim, takže toto by mala byť krásna klávesnica Logitech G213. Toto je myška, ktorú som dostal do daru a ak sa mi podarí ju nájsť, tak vám ju nájdem proste a dám vám to do popisku. Jaj, prepáčte za neodborný výklad, hej, ospravedlňujem sa. A myška, ja neviem, čo je zač. Potom Connect IT, mám podložku pod myš a klávesnicu, krásna nádhera. Tu mám USB kľúče, to vám hovoriť nebudem. Na tomto mám všetky podklady do videa, na tomto not your business, none your business, you know. A ešte som zabudol povedať, že všetky videá, ktoré robím z hier, robím tu, na tejto mojej hernej beštii. Takže, to máme k tomuto počítaču. Hej. Ešte, kebyže sa pýtate, na čo sú tam, na čo mám LED ovládač, je to na toto. Wow, svieti stôl,
svieti stôl, podsvietený stôl, o môj Bože, ľudia. Tak, zožneme si naspäť primárny zdroj a ideme dole. Tu mám moju nie až tak výkonnú beštiu. Ale je to beštia, lebo je to svinia a niekedy nefunguje tak, jak má. I keď zatiaľ funguje bravúrne, ale niekedy má svoje mušky. Komponenty vám k tomu ani len sa boha nepovím, lebo grafická karta je z 11 rokov stará. Matičná doska, to je ešte druhá generácia matičných dosiek. Ramka, ak dobre viem, by malo byť 8 GB. CPUčko by som mal mať asi Intel, ak sa nemýlim. Ale to je všetko, čo vám k tomu poviem. Viac informácií k tomu vám neviem povedať. Intel i7, hotovo, tam som skončil. Následne cable management, prosím vás, nechcem počuť, že sa sťažujete, hej. Proste je to rodinný počítač. Je to rodinná základňa, čiže tu robí moja maminka, môj otecko a ja. Takže áno, proste vyzerá to tu jak typický proste rodinný setup s tým, že ja tu robím, čiže niekedy si tu ja mám takéto privilégia robiť tu, chápete, čiže akože ja to mám z časti na starosti. No, ale tie káble si nevšímajte. Toto tu, dámy a páni, sú pedále. Sú to pedále Logitech G29 spolu so závodným kolesom, so závodným volantom, pekne, typické X krúžok, trojuholník kocka, hej, má to sekvenčnú prevodovku, tuto vzadu sekvenčná prevodovka. Funkčné, jak má, je to nádhera, je to eňo ňuňo. A čo vám ďalej poviem? Jo, ešte toto. Tu mám krásne moje kreslo, húzaro, niečo a tak ďalej a tak ďalej. Úžasná vec na tom je, že táto páčka tu vám umožňuje robiť jednu vec, a to, že láhli ste si spolu so mnou, že to položíte takto krásne a môžete ležať na tom, i keď niekedy je to také o hubu, ale dá sa. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like, poprípade odber, aby vám neunikli ďalšie videá. Majte sa krásne, užívajte deň, vidíme sa na budúce. Čaute.